No, vítaj Sebastian, dlho sme spolu neboli. Ahoj Jarko, áno, máš pravdu. Je vidno, že už začala golfová sezóna, tak ty chodíš po turnajoch a ja chodím trénovať na zelenú kartu. Tak za ten čas, čo sme spolu neboli, čo nového sa udialo vo svete golfu? Vo svete golfu, dobrá otázka. V podstate, ak sa bavíme o profesionálnom golfe, hrali sa tam niektoré zaujímavé turnaje, ako DP World, ktoré sa hralo v Turecku, na ihrisku v Kari, tam Regnum, konec koncov. A ty si mi volal, Áno. že to je to ihrisko, kde si hral a mali sme to aj v predchádzajúcej časti, Je to to nočné, možné, hej? presne tak. Na tom istom ihrisku v podstate sa hrá aj nočný golf. Mal som tam aj pekné zábery z tej jamky v podstate, kde v pozadí vidíš to Regnum, ktorá lemuje tú vodu. Aha. Tak áno, mali sme tam aj slovenské želiesko v ohni, Teťaka, takže, ktorý sa však umiestnil, priznám sa, nepamätám si na ktorom mieste, ale nebol sám spokojný so svojím výkonom. Ale neprešiel katom, nie? Zdá sa mi, že nie. Lebo ja som sa na to díval, len som sa nič také nevšimol, ale ja som sa díval možno, že druhý alebo tretí deň. Áno, tak tam už... A na tomto ihrisku si vlastne hral, fíčko tam bolo koľko? To bolo nočné fičko, no väčšinou býva drahšie ako to bežné, ale fičko tam stálo okolo 180 €, tá nočná hra. A normálne potom denné koľko si to Ja si myslím, že to bude na úrovni niekde okolo 160, zase nejaká dramatická zľava tam nebude. To ihrisko je fakt pekné. A ja som si všimol, že v podstate oni tam majú väčšinou tie drive, čo sa odpaluje v podstate. Odpaliska. A majú tam vlastne pre ženy, pre juniorov, pre mužov a niekedy to je pre profikov, niekedy to nie je pre profikov. Áno. Neviem, ty keď si hral, tak ako to tam bolo? Čo si hral? Ono v podstate väčšinou sa to delí na modré, červené. Modré bývajú juniori, červené bývajú ženy, následne na to bývajú žlté, alebo už potom, ako to má to svoje ihrisko dané, bývajú žlté, biele a čierne, alebo žlté, čierne a biele. To už sú naozaj tí pro hráči. Čierne alebo biele, no hovorím, tie sa preskakujú, ale to bližšie k jamke, predposledné. To už býva pre hráčov s nízkym handicapom, čiže so singlom pod 10. Tie žlté hrávam aj ja, to sú plus minus okolo toho 15, 17, 20, 25 handicap, ale aj muži do 36 handicap a potom už môžu odpalovať aj z červených, kde sú v podstate ženy. A modré sú juniorské, čiže pre hráčov do 14 rokov. Čiže ty, keď si tam bol, tak si odpaloval... Zo žltých. A ešte bolo jedno na tebou, hej? Dve, áno. Regulárne ihriska tejto kategórie, to čo sme si v podstate aj vtedy hovorili, majú dokonca až 5 odpalisk. Takže áno. Čiže to pre profikov môže byť vzdialené. To zase nie je nejaký rozdiel. No, poviem ti, že môže to byť rozdiel pri 5 pare, kde tá jamka môže dosahovať okolo 550 metrov, tak rozdiel medzi pro odpaliskom a dámskym odpaliskom môže byť aj 100 metrov. Aj 100-120 metrov býva. Takže naozaj ako, vďaka Bohu, tie ženy sú vo výhode v tomto, lebo naozaj tie rany nemajú až tak dlhé, ale už keď je žena profička, tak zase nepali z tých červených ako amatérky. Pamätáš si, na koľko si to zahral? Vieš čo, vedel by som to asi niekde pozrieť, ale ako určite... A to boli ešte začiatky skôr. To boli skôr začiatky, ale kľudne sa môžeme baviť cez 110 úderov asi. A ono to je nejakých 72 je pár. No. A neviem teraz, lebo ja som sa už díval na viaceré, už sa mi to pletie, ale na jednom odpalovali aj zo strechy toho klubu. Ale o tomto sa bavíme o kari, alebo to práve neviem, že len či to náhodou tam nebolo, ale to už asi... Vieš čo, to by som si asi pamätal. Neviem, že tak ale to bola 18 profici iba. Že odpalovali z tej strechy. To neviem. To hovorím, ja z tých odpalisk nechodím, aj keď pri tej rekreačnej hre ty môžeš ísť, áno, tam ti nikto nepovie, že nechoď. Jasne. Ale väčšinou sa trápiš. Pokazíš si náladu, pretože keď máš aj nejaké trestné zóny, ktoré bývajú z toho odpaliska, väčšinou kde to dopadá, áno, čiže vzdialenosť možno okolo 150-160 metrov z tých našich žltých odpalisk klasických, tak dokážeš to ešte prepáliť. Ale ak ty ako amatér ideš z profi odpaliska, tak ty v podstate dopadaš do tej trestnej zóny. Nemáš tú vzdialenosť, aby si to prepálil ako tí profici. Teraz, čo som sa díval, neviem, že to bolo, neviem, či je tento PGA Championship, to bolo v Severnej Karolína? Áno, to bolo teraz v podstate posledný major, aktuálne, ktorý sa hral turnaj. Bol veľmi zaujímavý. No, tam práve neviem, či som nevidel to, že tam boli také jamky niektoré, že keď on odpaloval, že mal dve možnosti, alebo spadne do vody, alebo na green. Áno. Alebo pred vodu, ale to tam nikto neskúšal z nich ani. Čiže... Mal som viacero rozhovorov s Michalom,
ten, čo tu nechodí. Ten, čo tu nechodí. Bavili sme sa o tom naozaj a sám mi povedal, on hodne číta o týchto veciach, aj také tie zákulisné informácie a konkrétne PGA Championship, kde sa hral toto ihrisko, ktoré sa hralo v tej Severnej Karoline, tak je ako jedno z najťažších, kde sa vôbec Major ako taký hrá. Major sme si hovorili, sú to 4 turnaje, také najpodstatnejšie pre ten profesionálny golf. A vždy si PGA Championship vyberá tie mimoriadne ťažké ihriska. Sú tam ťažké, rýchle greeny, neprehľadné tie jamky. Naozaj, keď tam chceš zahrať dobrý výsledok, musíš riskovať. A nie každý má ten svoj deň, kedy ten risk naozaj je aj zisk, čo konec koncov sa nám aj ukázalo. Keď sme spolu telefonovali počas toho turnaja, bolo to v sobotu, ak sa si dobre spomínam, už to bolo po Kate, ktorý vlastne bol v piatok. Prešiel aj môj favorit, Rory McIlroy. Je to si dalo, že bude prvý a skončil. Dúfal som, ako ja mu vždy pevne tak slepo verím a opäť nehral zle. Nemôžem povedať, že by hral zle, hral dobre, avšak to nestačí. Naozaj tí profíci musia mať nielen ten svoj deň, ale aj svoje rany. Mal tam problém s driverom a tak ďalej. Akože, veď koniec koncov zahral plus 3 za celé 3 dni. Hej, ale teraz sa ťa niečo opýtam, lebo teraz ma niečo napadlo. Neviem, či úplne pochopíš, čo sa ťa pýtam, lebo ja sám neviem, čo ťa pýtam, ale bolo to tam, ten moderátor, či reporter, čo to je, komentátor, spomínal práve jeho, že mal problémy s tým driverom, že si zobral nejaký nový. Áno. A že neviem, či o ňom to bolo povedané, alebo o niekom inom, že mu ľudia nadávali, že je podvodník, lebo niečo kvôli driveru, ale neviem čo. Neviem, či si to pochopil. Vieš čo, ja som to zachytil, priznám sa, nešiel som do hĺbky, lebo nejako dramaticky som sa tomu nevenoval, ale on tam spomínal niečo so šaftom. Bol tam nejaký problém, šaft, hlava a tak ďalej, že tam nemôžeš testovať svoj driver predtým, ako nastúpiš na ihrisko, že on mal nejaký testovací, ten mu potom neumožnili hrať, bolo tam nejaké zmiešané pravidlo a bolo tam viacero noviniek dokonca na PGA Championship, mali povolené meracie zariadenia, hráči. To som videl. Čo si mohol všimnúť? To nebýva. To nebýva, ale dobre, vysvetlí mi to ešte raz. Však keď niekto má. Čiže vlastne ty budeš na to ihrisko bez toho, aby si ho mohol vyskúšať hocičo na ňom, alebo ako? Nie, poviem ti pravdu, nechcem sa do toho púšťať detailne, lebo ja som to nezachytil celý ten problém, ale mne sa zdá, že tam bolo niečo v rovine takej, že pred spustením turnaja si musel nahlásiť asi palice, ktoré máš a s ktorými ideš hrať. A neviem, či ten jeho, ktorý si nahlásil, aj tam fyzicky mal, alebo si ho vymenil za iný, alebo ho už nemohol vymeniť, že chcel si vyskúšať nový typ drivera, ten mu nesedel, ale tým, že už ho mal nahlásený, tak si musel hrať. Veď koniec koncov on mal mimoriadne zlú úspešnosť aj trafenia fairwayov ako takých. On mal ako mimoriadne veľa rafov a kde čoho, trestných zón, čo sme mohli vidieť koniec koncov aj v predposlednom kole. To posledné kolo, ja ti poviem tak, díval som sa na to na Golf Channel, asi aj ty. No. A tým, že ten výsledok hral, aký hral, tak ho v podstate už ani tie kamery neukazovali. Naozaj ja som aj zabudol, že tam je. No, takže preto mňa už to ani nebavilo. Poviem tak, že naozaj je to hráč, ktorého rád sledujem, má zaujímavú tú hru pre mňa. Hrá podobne možno štýlovo ako ja, len s lepšími výsledkami trochu. A trošku viac peňazí z toho má. Ale bavíme sa naozaj o tom, že neukazovali ho, mňa to tak strašne až tak nebavilo, takže sledoval som to tak jedným okom. A teraz zase ďalšia vec, zase neviem, či to bolo na tomto turnaji, alebo som to zle zachytil, ale tiež tam bolo niečo také, že tam bol nejaký povolený čas na patovanie, alebo niečo také. Na niektorom z toho turnaji, že viem, že tam niečo také tam bolo, nevieš, o čo vlastne rozprávať. Vieš čo, toto priznám sa neviem, naozaj. Bolo tam veľa noviniek. Mňa najviac zaskočilo to, že tam mohli mať meracie zariadenia. Je to profi golf, je to naozaj to najviac, čo môžeš hrať ako hráč. A už si myslím, že veď konec koncov, čo sme sa bavili, aj úloha Caddyho, je naozaj to, aby on ti poradil, koľko je to metrov, aká je to vzdialenosť. A tam ty vidíš tú profesionalitu toho hráča. Ja si osobne myslím, že keď niekto im dovolí tie meracie zariadenia, tak že už trošku ako keby diskredituje tú profi úroveň. Tak tam skôr možno profesionalita aj toho Caddyho. Áno, ale konec koncov tí Caddyovia sú rovnakí, oni sa nemenia akože každým turnajom. Oni sú s tými hráčmi 5, 7, 10 rokov, záleží kto ako, ale skôr sú taká dvojka, ktorá dlhodobo spolu funguje a preto si myslím, že to bolo zbytočné. Ale opäť, bavíme sa o tom, bolo to v Amerike, je to americký major. Američania sú free, ten golf vnímajú úplne ináč, naozaj robia si z toho srandu, je to pre nich rodinný šport, voľnočasová aktivita, áno. Tu možno to bereme dosť
prísne navážno a trošku tú hru vnímame naozaj ako možno profesionálnejšie ako tam. Keď si predstavíš, ako tu vnímame proste fotbal na dedine, áno, tak sa smeješ, dáte si s chaladmi pivko, viete si zakopať. No, neviem, dedinskom fotbale asi, že? Ale ako keď si bol tréner, tak som bol ešte ako malý chlapec tam práve, že to je ten problém, že u nás všetci berú všetko vážne, aj ten dedinský fotbal tak strašne vážne, ako keby ešte niekedy horšie ako na tej lige. Tam potom sa čuduje, keď rozhodca uteká, aby ho nikto nezbil. To som teraz zachytil, že bola nejaká kauza dokonca, že vyháňali kde si rozhodcu. Neviem, ale to býva často. Na takýchto dedinách býva často. Takže... No ale v každom prípade, ako to tým chcem povedať, že v tej Amerike naozaj sú takí free, berú to voľne, zabava, pivko, snacky, keď aj neodpalíš, no tak neodpalíš, nedohráš si a tak je pár videí takých, kde si z toho robia srandu. Kdežto na druhej strane v tej Európe bereme to vážne, veď konec koncov aj v tom Anglicku, veď ten gól vznikol, tak má to tú tradíciu, áno. Takže za mňa, ja s týmto pravidlom napríklad nesúhlasím, ale OK, mali to tak, no tak nič iné nám neostáva, iba to akceptovať. Ináč tam sa mi páčilo, tam však bol prvý ten Scheffler, čo sa to číta. Áno. A tam dlho bol druhý, v podstate on vyhral o nejakých 5, sa mi zdal. O 6. Ale dlho bol za ním jeden, ten prehrával nejak o 2. Ram. Ram. A on sa rozhodol to tak zariskovať, že nakoniec skončil -4 mal, alebo -3. Čo nepamätám si, viem, že on to úplne aj Deschamps hral. Hej, ale on mal úplne jasnú druhú pozíciu. Ten tretí bol na ňom nejaké 2-3, lebo však vravíš, že 6 a on bol sa mi zdá, že 2-3, ale už bola predposledná Janka, alebo posledná. Hej. A úplne to tak posral tú Janku, že... Vieš čo, viem, že bolo delené druhé miesto medzi dvoma, mne sa zdá, že tam bol Deschamps, ale priznám sa, neviem, kto bol druhý. S tým, že áno, ale čo tam chceš iné urobiť? Keď ty vidíš, tak ale počkaj, lenže tam aj druhé miesto a 5. miesto je dosť veľa peňazí, lenže on vyslovene kašľal na tie peniaze, lebo vraveli, že o toho presne nejaký hráč takú briadku mal, neviem, či ten Rám. Rám, môže byť Rám, no. Ale že on už vlastne peniazy ako mal aj dosť, že jemu išlo o to prvenstvo. Ako ja ti tak poviem, už keď sa bavíme v tej top 10, v top 15, tí chalani fakt peniaze neriešia. Áno, sú tam krásne prize money, hej, veď koniec koncov sa môžeme baviť. Prvý Scheffler vyhral 3,4 milióna $. Samozrejme, pred zdanením a tak ďalej, to je jedno, sú to nádherné peniaze, ale skôr, ako ty hovoríš, ako tá erekcia tam nie je z tých peňazí, ale z toho pohára, že áno, už ho máš v podstate ako keby odfajknutý. Pretože v tom profigolfe každý má ako tú métu, ten Grand Slam. V podstate, čo sa podarilo Rorymu konec koncov teraz na Masters, že už ho má, už to má ako keby odfajknuté. A chcem povedať aj, že to je vlastne vrchol tej kariéry. Ty ako nemôžeš dosiahnuť viac. Môžeš dosiahnuť 2 tie Grand Slamy, áno. Ale tento Scheffler bol už tretíkrát vyhral, ale nie, že celý, ale nie, konkrétne tento. Nie, tento vyhral prvýkrát a 2-krát predtým vyhral Masters. On má 2 zelené saká, čiže už má 2 zo 4 majorov, aby mal Grand Slam. A teraz neviem, či nemal tretí. No 2-krát vyhral Masters a PGA Championship vyhral raz. Ale to je jedno. Ty môžeš aj 4-krát vyhrať Masters, ale ten Grand Slam musíš mať vyskladaný zo 4. No a jemu chýba ešte The Open. The Open Schefflerovi ako hráčovi moc ani nejde, pretože opäť je to Američan, je zvyknutý na americké ihriska. Je to úplne niečo iné, ako sú európske a konec koncov linksové, čo sme sa mi bavili, že v tom Škótsku naozaj tie linksy sú ináč robené. Sú to iné greeny, iná rýchlosť fairwayov a on to nevie hrať. Posledne sa umiestnil minulý rok na 7. mieste. To bolo jeho najlepšie umiestnenie na The Open. Viem, že rozhoduje tvrdosť a tie veci, áno. Ale že špecificky je tvrdosť amerických viac menej iná ako európskych, alebo... Sú to iné podmienky, úplne iné podmienky. Častokrát sa stane, väčšinou sa The Open sa hrá v Anglicku, áno, alebo na ostrovoch ako takých. Teraz bude v Severnom Írsku a bavíme sa tam o tom, býva to často podmačané, tie fairwaye sú mäkké, v Amerike sú strašne tvrdé fairwaye, hej? Čiže ten štýl hry musíš prispôsobiť ihrisku, lebo to sa aj hovorí, aj keď my dvaja spolu pôjdeme hrať, každý sa snaží dať bombu, aby to išlo čo najďalej a tak ďalej, lenže to nie je cesta. Cesta je hrať s ihriskom. Proste ty si musíš hrať na prihrávky, aby už potom ti tá dlhá vyšla a jednoducho nehráš s ihriskom, ale hráš podľa seba a to je ten problém. Hej, však ono to vlastne bolo aj spomínané, že viac menej vždycky tí Američania vyhrávajú v Amerike, že tam ťažko Európan vyhrá málo kedy. Áno, a vlastne naopak asi v Európe vyhrávajú skôr. skôr. A to je presne zaujímavé strašne na tom, keď sa hrá Ryder Cup, keď je Amerika proti Európe, tak je to každé 2 roky a vždy je to na striedačku. Hrá sa, teraz bolo v Ríme, sa hralo Ryder Cup, kde opäť vyhrali Európania ako domáci a teraz sa bude hrať v Amerike. A strašne sa tešia z toho úspechu, ak Európan vyhrá v Amerike a zase opačne. Áno, tak pre ten tým je to také, ako keď hráš vonku a doma.
Jasne. No dobre, poďme k iným profesionálom teraz. Sa chystáš na turnaj do Ostravíc? A bol si Bol som v Ostraviciach, teraz Bol sa si alebo chystám, ideš? bol som, teraz sa chystám na Čeladnu. Dobre, a v tých Ostraviciach ako sme dopadli? Zle. Čo to znamená? Vieš čo, priznám Čo sa ty si tam išiel, mal si handicap 17,6. Dobre, a keď si skončil, tak 18,6. to sa dá pokaziť handicap? No dá, a dá sa to aj za jeden turnaj. Ako výsledok, poviem ti tak, výsledok nebol až tak dramaticky zlý. Avšak, ako čo som ti v podstate minule spomínal, že môj nejaký cieľ je sa stať desinou handicap, veľmi rýchlo sa mi rozplynul tento sen, presne po tom, ako som dohral, som si spomenul na náš podcast, že jednoducho tá desina bude veľmi náročná. Nie, vieš čo, poviem ti tak, opäť, bolo to na stable body, Stablefordové body, aby som bol konkrétny. A v podstate v tej skupine ja som bol prvýkrát, áno, v tej vyššej. Áno, vždy som bol v tej vyššej, kedy tie stable dostávaš viac stablov za rovnaký výsledok ako teraz. Kto tam bol s tebou? Mišo, bol tam so mnou Kubo aj Mišo. Obidvaja, čo nechcú prísť. Obidvaja, čo nechcú prísť, s tým, že Kubo mal členstvo v podstate v klube, kde mal handicap 54. Tak to sme sa bavili, že sú tam rôzne výnimky. Tak vyhral. Počkaj, či jedno členstvo má v Čechách, jedno na Slovensku? 2 členstva má v Čechách. A on tam bol akože za to... Za ten druhý klub mal kde mal proste vysoký 54. handicap, áno. No hej, ale toto si ešte raz povedzme, lebo toto si dneska vravil, že to je akési dopletené. Je to dopletené, totiž to za mňa Česká golfová asociácia, ani Slovenská golfová asociácia neregistrujú tie členstva, keď ty máš členstvo v 2 kluboch, tak to nie je ako keby združené. Ty vždy začínaš od tej 54. Hej, čo je nezmysel. Idem za tento klub, mám 54, idem za tento klub, kde som už bol 10 krát, mám 18. Áno. No a on išiel teraz za ten klub, kde mal 54. Áno, presne tak, lebo tam hold tak nahlasili. To už som nemohol. Alebo si chcel aj tam zdvihnúť handicap. Je to možné. No dobre, no ako to dopadlo teda? No vyhral svoju kategóriu. Vyhral krásnu cenu, akože veľký pohár. Koľko bolo tých? Stablov? Vieš čo, stablov zahral sa mi zdá okolo 52. 52 stable bodov. To si mi moc neporadil. Stable bod, ako sa bavíme, že od páru, záleží to od handicapu, pár a prepočet. Hej. Za každý pár. Na Auderi bol, vieš čo, pod 100 bol sa mi zdá. Čo je veľmi dobré skôr. Takže ako Ostravice sú ťažké ihrisko, bol pod 100, ja som tam zahral nejakých 106 alebo koľko. To je vtedy, čo si mi vral, že si stratil 20 loptičiek? No, tak teraz to bolo niečo podobné. To, ako môžeš stratiť loptičku. Ja som ešte nestratil ani raz. Áno, lebo zase na rovinu. Pri všetkej úcte, ale hráš ihriska, kde tých trestných zón nie je toľko. Ostravice sú veľmi dlhé ihrisko a ty, keď potrebuješ prepáliť tú trestnú zónu, čo sme sa bavili aj pred chvíľkou, tak ty musíš dať naozaj silnú tú ranu. A čo sa stáva pri silných ranách? No väčšinou ideš silou a keď je väčšia pravdepodobnosť toho, že tú loptičku netrafíš pod správnym uhlom, tak môže ísť doprava doľava. A už ju nenájdeš. Tým, že tie Ostravice sú naozaj tak kopcovité a tých trestných zón tam je kvantum, je tam veľmi veľa stromov a tak nemáš šancu ju tam nájsť. Takže ideš, opakuješ. A keď opakuješ, tak už máš jednu trestnú, hej, takže začínaš 3. ranou. No koľko loptiček si ty brávaš, keď ideš za sebou? Veľa. Hej. Vieš čo, ako kde? Vieš, čo sme spolu kupovali tie veci, tak si mi nadiktoval 12 loptičiek, tak ja som taký pyšný, že mám 12 loptičiek. A ešte si nestratil? Teraz mi povedz, že ešte som s nimi nehral. Ale aj s tými, čo hrávam, tak dobre, hrávam, však trénujem. Veď to si povieme konec koncov, že kde ako trénuješ, ako sa ti darí. Ale ja iba doplním tú informáciu. Ja keď idem na ihrisko, kde som si istý tým, že sú široké fairway a naozaj tých trestných zón tam nie je toľko, alebo ak je trestná zóna out, ale dopadneš na iný fairway, tak ty tú loptičku fyzicky nájdeš a si ho zase dáš do begu, ale hen tam sa to nedá. Ja si na Ostravice berem 20 loptičiek. Úplne v pohode. Tak na čo ma voláš na Ostravice? Mňa? Čo si mám No aby si kúpil nové loptičky. Však ale nové loptičky si kúpovať nebudem, len všade predávajú tie vyťahované z vody a hentie. No tak také napríklad. Také by som si kúpil, ale to, že osobný odber Praha, osobný odber hentam, no ja neviem, koľko idem chodiť. To je nezmysel. Ale ja ich mám dosť. Koľko ich máš? Ja som si ich kúpil, 1200. 1200? A už máš posledných 300? Vieš čo, nie, ja som ich kúpil 1200 s tým, že s chalanmi sme sa dohodli, že si ich rozdelíme ako traja, takže mám po 400 a tá kvalita tých loptičiek fakt takže nebola dobrá. Takže mám ešte asi 383, takže čiže kľudne ti ich dám. Jasné, že keď budeš ma volať do Ostravic, tak jasne, dám ti plný sáčok. Hej? Úplne bez a rozmýšľal som nad tým, že kto tie loptičky vlastne loví? Sú chalani v Čechách aj na Morave, čo poznám. Nechcem povedať, že potapači, ale častokrát sa aj potapajú, keďže sú hlbšie tie jazera. A normálne majú zmluvu s ihriskami
a buď oni zaplatia ihrisku nejaký poplatok za to, že idú vyťahovať tie loptičky, samozrejme čo nájdu si nechávajú, alebo dokonca ihrisko im zaplatí, aby im vyčistili to jazierko. No dobre, Ak s tým nechce mať žiadnu robotu, hej. Otázka je, že či zohnať viac tých ihrisk, čo za to nič nechcú, alebo či sa núkať niekomu, že mi tie ihriska ešte zaplatia. Vieš čo, z tých ihrisk nie je toľko. Hej? Čiže oni sú zase natoľko šikovní, tí manažeri tých ihrisk, že sa dohodnú a budú mať všetci jedno pravidlo. Čiže ja si myslím, že ty ako lovič loptičiek, keby som to tak mal povedať, tak ja neviem, zaplatíš možno 100 € alebo 50 € a čo si nájdeš je tvoje. Hej? A to si už odnes, doma si to vyčistí, No a nachystá a koľko tak si ďalej. myslíš reálne, že tam tí loptičiek oni nájdu? No ja som sa bavil s tým chalanom, čo som od neho kúpil tých 1200 loptičiek, ináč bol to obrovský objem. Hej? To keď si predstavíš tie jutové vrecia, tak 3. No, Tie pekne. 80-kilové vrecia, ako bolo to 3 ťažké. metra aký zemiakov. Strašne to bolo veľa. A on mi povedal, že tých 1200 loptičiek hľadal, že zhruba mu to trvá nejaké 4 mesiace. Čo si to fakt tak veľa? No, A koľko ti to predal? tam bola vynikajúca cena, to ti ja nemôžem povedať. Dobre, tak... Nie, kúpil som to celé za 150 €. to 1200 loptičiek. No dobre, 4 mesiace, ale nie A tak to má ale... ako brigádu, že idú s chalami cez víkend a to nájdu, hej, no tak bol 3-krát za 4 mesiace. To zase Lebo ja ako, som že nie, videl, že tam ja som chodí videl každý deň. taký stroj, Áno. taký valec, to ti ide a ty to pekne pozbiera. Hej, lenže zase poviem ti na druhú stranu, tie valce, oni sú fajn, lenže ty k tomu musíš mať prispôsobenú aj tú vodnú prekažku. A väčšinou tie vodné prekažky na Slovensku alebo v Čechách a tak blízko, máš tam fontánu, máš tam nejaké potrubia, máš v tom elektrínu a tak ďalej. Máš tam ryby, riasy, neviem čo. A je tam skôr onania, skôr mi príde jednoduchšie zavolať si takto chalanov, oni ti to povyberajú, počistia ti to, oni si to nechajú. Možno to aj zadarmo chodia na tie ihriska. Ja som sa No a ho nepýtal. prečo to ihrisko má záujem na tom, aby sa tie loptičky odtiaľ vyťahli? Tak lebo majú špinavé jazierka a oni to musia čistiť. Oni tam majú ryby, neviem čo, vieš, ako zanaša sa im to zbytočne. No dobré, a No takže vrátim sa k tomu, keď pôjdeme spolu, dám ti tie loptičky, teraz aktuálne na tých Ostraviciach som stratil asi 11 loptičiek, ako bolo to strašné, hej. A tým vlastne ja naskakujem tie body. Lebo ináč ako tá hra nie je zlá, len nie vždy trafím to, čo potrebujem. vlastne skončil si na neumiestnenom mieste. Neumiestnený som bol, ale ani neviem, ktorý už som chcel ísť odtiaľ čím skôr preč. Dobre, keď sme ale dohrali. vlastne Kubo vyhral, ale o kategóriu nižšie. Áno, o kategóriu vyššie, Hej. ale si nevyhral. To Hej, znamená, tak. že on dostal Že v podstate sme rovnako na tom. Akorát, že on dostal pohár a ty si nedostal. Áno, presne tak. Alebo si sa nenahlasil tam, kde si sa mal. Tak. To je- No nie, v každom prípade je to irelevantné, má pohár, ja mu za ňo gratulujem, fakt je pekný. Ale teraz si idem pre pohár už ja. No, v Som odhodlaný. No a teraz ide Kubo v ktorej kategórii? No, už ide v tej nižšej, lebo veď konec koncov ten handicap mu klesol. Akože v tej čo ty? Nie, sme si to zase prehodili. On ide v nižšej, ja idem zase v tej vyššej, lebo Počkaj, opäť, nižšia, nie, vyššia, aby sme sa chápem. rozumeli, čo je nižšia, čo je vyššia. Nižšia je, každý turnaj má svoju kategóriu handicapov, ako si robia štartovú listinu. To som ti tam ináč aj poznačil. Tam to aj nájdeš, v podstate tam vidíš, že od plusového handicapu do nejakého 10 a 12 je prvá kategória. No. To sú ako tí najlepší, hej? Aj tá najlepšia kategória vyhlasuje sa na len z konci. tvojho pozície som nevedel, či to je vyššia Chápem. alebo nižšia. Aha, jasné. Či to je tá najvyššia, či najnižšia. No je to najvyššia úroveň hráča. Hej, čiže najlepší hráči začínajú v podstate ako od plusových handicapov až po možno 10, tie single, 10, 12, 13. Ako si to ale nastaví ten klub alebo ten organizátor daného turnaja. No potom je od 12, treba konkrétne v tomto prípade od 12 do 18 je stredná kategória a potom je od 18 do 54. To sú ako tí... Od 18 do 54. Áno, idem od 18 do 54, Ale- lebo mi stúpol handicap na 18,6, takže už som v poslednej kategórii. To, Takže opäť som tam, kde som bol. takže zase máš šancu získať pohár. Áno, A mám my- šancu a my a zase mám šancu aj klesnúť opäť do tej strednej kategórie, lebo okolo tých 18 Jak handicapu... klesnúť? Ty si úplne dole. Dobre, tak ísť vyššie, do strednej kategórie, tak. No. Tak takto si to povedzme, hej. No. To znamená, že Čiže keď si okolo... Kubo ide do tej strednej. Kubo ide do strednej. A Mišo? Mišo je so mnou s najslabšími. Takže teraz Ideme mať duel. Teraz budete mať duel Áno, pohár, hej? áno. No ale v každom prípade, keď si okolo 18 handicapu, tak furt chodíš medzi. Áno, je to také nešťastné, že fakt byť buď 15 alebo byť 22 a máš pokoj svety a No dobre, nemusíš to ale riešiť. to sme sa bavili, že to si bol v Ostraviciach, ale teraz sa bavíme o tom, že ideš Teraz idem na čeladno. na Čeladno. Áno. Tam tu idete. A teraz to v podstate uvidíme, že ako tam dopadnem. Sice idem v kategórii s tými
najslabšími alebo najmenej skúsenými hráčmi, ale som na tom prelome medzi strednou a tou A už si tam niekedy hral? na Čeladnej. Hral som minulý rok asi A dvakrát. kde to je? Čeladná je za Ostravicami asi 5-7 km. Hej? To je kúsok. Normálne je 18. Normálne 18, dokonca 36 a je to v podstate sa to delí na old course a new course. Ale priznám sa, už si nepamätám tie rozdiely, už to bolo naozaj dávno. A čo to je old course? Old course a new course sa definuje celosvetovo old ako iná úprava toho ihriska, tých fairway a tak ďalej a new course býva tým, že tam sú ináč riešené fairwaye, alebo je to v podstate s tým, keď to ihrisko sa stáva, tak máš old ako, to bola prvá 18 a new course bola druhá pristavená dodatočne, hej. Ako sú ináč A na ktoré bude riešené hrať, tie- nevieš? Na olde. A na ktoré si ty hral predtým? Aj. Čiže... Ako hral som aj new, aj old, no a teraz to bude old, no tak som sám zvedavý. Má byť 14 stupňov, takže Takže tak. Aj A, Mikina. a občas si bol zahrať medzi tým aj tak, či Vieš čo, trénuješ, alebo... trénujem, Si snažím dával, sa že trénovať. trenážer ste si vylepšili nejako? Vylepšili sme si trenažér, ale v podstate ako o tom si môžeme natočiť aj video. Mám aj ja sám video z unboxingu toho, čo nám prišlo. Počkaj, Takže unboxing je čo zase? unboxing, vybalovanie na kameru toho, čo ti prišlo. Takže mám to, spravil som to, nech to aj trošku vyzerá. Hej, kúpili sme si nový senzor na odpalovanie tých loptičiek, je presnejší a v podstate asi sme jediní na Slovensku, kto ho má, lebo dosť je problém ho zohnať. Takže máme to také privátne. Okay. Tak sám som zvedel, tak teraz sme stále vo fázi testovania toho celého, čo je zaujímavé, že v podstate nemerá to iba rany odpalové, ale aj putting. Takže vieš si to ihrisko vo virtuálnej realite svojím spôsobom, ale zahrať naozaj ako do detailov aj s tým paterom. A máš tam kúpené nejaké ihriska? Mám tam kúpenú licenciu, všetko samozrejme, aby Takže to to máš fungovalo koľko a 1500 ihrisk tam môže mať. Každý si stiahuje samostatne, ale to sa ani neoplatí, akože väčšinou, keď sa chceš ty vidieť nejaký svoj progres, tak hráš to isté ihrisko viackrát, aby si videl, že kde si sa posunul. Nechcem povedať, že to baví alebo nebaví, ale asi ten pocit na tom grine je iný, že? Jasné, že je iný a hlavne máš tam aj iné poveternostné podmienky, vieš, fúka ti, prší ti, niekto ti rozpráva. Hej, a ten pocit z toho je samozrejme iný, je iný. ale som rád vôbec za toto, že to máme. Som ako mimoriadne z toho Čiže aj šťastný, toto ťa lebo dokáže čiastočne dokáže ma to uspokojiť. naplniť, poviem to tak. Hej. Lebo môžeš tam byť v podstate každý deň, tým, že je to privátne, tak vieme si tam ísť A zahrať máš tam aj kedykoľvek. čeladnú stiahnutú? Nie, takéto ihriska tam nie sú. Sú tam sú? skôr americké a také No a počúva, ihriska. keby vravíš, že v sobotu je to, hej, tej čeladnej. Je to v sobotu, áno. Keby som sa tam chcel ísť pozrieť, tak ako to funguje? Chcel by si sa tam ísť pozrieť ako divák alebo ako hráč? No ako ja môžem ísť ako hráček? No môžeš ísť ako hráč, môžeš hrať nie turnajovo, nebudeš v štatistikách, ale môžeš hrať s nami vo flete. Pôjde, ja nemám ešte zelenú kartu. To nevadí, my máme. Môžeš ísť ako pridružený, lebo sme tam my ako dozor. Budeme dávať na teba pozor. Budete tam čakať na mňa jedna vec, alebo... Nie, máš pravdu v tomto prípade, asi keďže je to turnajové, asi by si ani nemohli ísť, aby sa nečakalo, lebo ostatné flighty by mohli ako zdržiavať a mohla by tam byť... Však ale tam ešte jedna 18. No dobre, ale o tom sa nechcem baviť. Hej. Keby som sa tam chcel ísť vyslovene pozrieť ako divák, však na tých turnajoch tí diváci chodia okolo. Môžeš. Dokonca ja by som ťa mohol nahlásiť ako môjho kedyho. No to zase nie je, to mi sa nechce ti nosiť vlak, ale... No tak ale tak už potom neviem, ako ti mám že či ťa tam pustia. Hej, pustia ťa tam, jasné. Bez ničoho. Hej, ako bez poplatku? No. Asi áno. Lebo však na tých turnajoch platia diváci za to, že sú tam. No tak dobré, ale... tých veľkých. Jasné, ale tak tu sa bavíme, že to by bolo akože čestné, že tam mám diváka. Hej. Nie, poviem to tak, ja som sa toto isté pýtal v Tajsku, keď som tam chcel tátka zobrať. Že aby išiel so mnou ako nehrajúci doprovod, hej, tak to sa to definuje. No a vtedy mi povedali, že dobre, že dá sa to, ale že si musí zaplatiť polovicu ceny fička. Napriek tomu, že nehrá. To bolo v Tajsku. To bolo v Tajsku. No ale hej. U nás neviem, nikdy som sa na to nepýtal, nemal som takéto fanúšika. Však sú tam nejakí, akože chodia tam nejakí ľudia, veď nikto nevie, kto to je asi. Lebo nie, uvidí ma tam niekto bez palicu, znamená, že niečo tam asi... Niečo tam nehrá, vieš čo, je to tam aj uvedené, že dokonca je tam zákaz vstupu negolfistom, respektíve ľuďom, ktorí nemajú zaplatené green fee. Jasne. Alebo musíš byť nahlásený ako doprovod a proste ťa niekto eviduje, lebo chodí tam maršal a ten maršal ťa môže vyhodiť, alebo akože, čo tam robíš. Maršal, že dobrý, ja som divák. Podľa mňa tam nebudú až tak na to zvyknutí, ale akože môžeme to skúsiť. Tak ako ak máš voľnú sobotu, príde. Veď rozmýšľam, že aké mať počasie, že má byť asi pekne.
A keby som tak akože zase, prečo som tam nemohol byť oficiálne ako divák, aby to niekto vyjadzoval na to To nie, to na to nie nemyslím som si. zvyknutý, vieš. To nie, tam sa skôr jedná o to, že by si sa iba nahlásil na recepcii, že si normálne divák, a čo. Ako nemyslím si, že by s tým bol problém. Podľa mňa by boli aj oni akože tak príjemne No, že máme tu prvého diváka, bol by si že vyhlásený. aby to bolo také zaujímavejšie, tak hneď aj prvého platiaceho diváka, Áno, tak by ma symbolicky. hneď ma aj zinkasovali. A za 100 korún českých si No myslím, dobré, že ale by ty to si stálo. mi spomínal čosi, že sa nemôže na tých greenoch kamerovať? Alebo na niektorých? To sme sa bavili o Masters, Aha. ako turnaj jedného z majorov, kde si nemohol mať ako divák telefón svoj, vlastný. Zober si, že dáš za jeden deň, tam bolo vstupné okolo $2700. To bolo základné vstupné, hej, Jasne. oficiálne, že na čiernom trhu, že sa to pohybovalo až okolo 4 až 5 tisíc. A ty tam prídeš, zaplatíš si tam $2700 za ten jeden deň a ty sa tam nemôžeš kamerovať, fotiť, nemôžeš si tam odfotiť toho svojho hráča, dokonca nemôžeš tam behať. Vôbec ani pobehnúť. Lebo je to privátne ihrisko, ktoré má svoje pravidlá a ty keby si tam pobehol aj ako divák, tak ťa vylúčia, máš doživotný zákaz tam ísť. Výborne. To isté nemôžu robiť kameramani, nemôžu to robiť golfisti, nemôže to robiť nikto. Čiže ono Ale je to to... platí iba pri tom ihrisku. Asi. Pri tom ihrisku konkrétnom. Ono je to veľmi zaujímavé, pretože keď sa ako otvoria brány na Masters, tak tí ľudia ako chcú si vychytať tie dobré miesta, hej, lebo konec koncov ty tam nemáš akože na toto miesto, lebo tam nevieš definovať, ako tento meter štvorcový som si ja kúpil v stupenke, takže miestenka tam nie je. No a všetci len tak rýchlo chodia. A nikto nemôže bežať, hej. Keby tam bol ten Todd, či ak sa volá ten náš, No ten evidentne by vyhral. by si chytil dobré miesto. Ale nemohli by ho za to zdrbať. Či mohli? No, neviem, ako rýchlo chôdza, neviem, ako by to vnímali, ale v každom prípade ako musíš tam kráčať. Hej. A nemôžeš tam mať ten telefón, hlavne ako ja si to neviem predstaviť, že tam také peniaze za ad 1, letíš tam, ubytko, všetko je tam prirodzene predražené a ty si tam nemôžeš zobrať telefón. No, sú dve možnosti. Američania to väčšinou robia tak, že je veľa tých rôznych pamiatok, kde ti zakážu zobrať foťak a telefón, ale kde si všade ťa nafotia. A potom ti tie fotky predávajú. Neviem, ako to tam funguje, ale je to možné. Kľudne. Ale vieš čo, asi by som to aj zaplatil. Podľa mňa asi, no tak, však oni s tým počítajú. No veď jasne. No. Ale čo boli také iné turnaje, ja neviem, v Číne, alebo tak tam som videl. Nie, to je v pohode. Tí To oni valia. všetci fotili. Ako ja si neviem predstaviť Číňanom zakázať fotiť. No, To milujú. telefón. No, povedz mi ty, ako pokračuješ ty v karte? Lebo toto ma zaujíma. Ja už sa tu bavíme o turnajoch, neviem čo, ale vidím ti v očiach, že už by si chcel ísť s nami. No, na turnaj by som zrovna ešte úplne nechcel ísť s vami, ale zahrať možno aj... No, kartu už som bol možno, že tak na takých 6-7 2-3 hodinových tréningoch s Romanom Kianečkom. On je vlastne ako profesionálny golfista, aj reprezentant bol. Teraz má veľa roboty, blablabla, ale že tiež pomaličky zase do toho chce naskočiť. A kde trénuješ? Alebo kde robíš tú kartu? V Trenčine. Okay. To je Hosa Golf, alebo ako to neviem. A lebo vieš, bavili sme sa o tých kartách, vieš, že sú rôzne, aj také, že víkendové pobyty za 200 € a bum, dajú ti kartu a hraj sa. Áno. Roman to bere trošku ináč a ako musím povedať pravdu, že sa mi to aj páči, lebo hovorím, už som tam bol teda asi 10 hodín, 12, 15, ale on mi sám povedal, že zažil veľa razy, že niekto silou mocou chcel rýchlo zelenú kartu, potom prišiel na ihrisko, 2 razy, 3 razy zle trafil, pretože to nebol naučený, nemal naučené tie návyky, tieto veci. Potom povie, že to je blbosť, že ho to nebaví, lebo koho to baví, keď stále trafíš vedľa. Čiže v podstate, keď on má ten pocit, že by to tak malo byť, tak ja som rád, však si zatrenujem. Nie, akože ono je to super, keď je tá možnosť, samozrejme tá cena, akú máte, tak takú máte, áno, no ty musíš vedieť, že či sa ti to oplatí, či nie. Veď určite, môžeš aj povedať, myslím, že určite, tam bola tá cena 350 €. A fakt, že akože už som tam bol veľa razy a stále od začiatku opakujeme a tak. A tam hlavne ide o to, že tam si začneš uvedovať určité veci, že ty budeš na odpalisko teraz niekto a začne odpalovať. Zo 100 rán dá zle, dobre. Taký dobrý pocit máš. Zle, dobre, dobrý pocit máš. A teraz skončíš odpalenie a myslíš si, že vlastne ti to ide dobre. Že to bolo celkom fajn. Lebo si dal 10 zlých, dobrých. No ale keď si dal ďalších 10 zlých a ideš na ihrisko teraz a spravíš dobre, zle, tak zistíš, že si niekde úplne akože inde. Že to sa nepočítajú dobre, počítajú sa všetky. No a toto bolo zase zmiešli. Na ihrisko, na tú 9-jamku, prvýkrát, keď som išiel, tak super, sa mi darilo, všetko super, som bol taký pocit, že už všetko viem. A na ďalšom tréningu som tam išiel znovu a
prás doprava, doľava, po zemi. Normálne už akože ten prvýkrát som si počítal údery, vieš, ma to tak bavilo. áno. Druhýkrát už som pri 4. jamke vôbec nevedel. Nemal si v tom zmetok? To je Ani som otázka. nechcel vedieť, koľko úderov to bolo. A už normálne, už keď som išiel zahrať tú ranu, už som vedel, že to je zle. Ešte som ju ani neodpalil, som vedel, že je zle. Jednoducho zistil si, že si vlastne, že čím ďalej, tým horšie. Môže byť. Ale to je tým, že vlastne začal si to nejak trochu ináč vnímať a už si pochopil, že tam kamarát môj zlatý, tam každá jedna rana rozhoduje. Áno. Že to nie je, že dáš teraz dobrú, ako na fotbale dáš A gól ti a všetci teraz, tlieskajú. vieš, na fotbale dáš gól a teraz 10 minút sa môžeš zašívať, len aby si gól nedostal. Hen tam jednoducho dáš gól, dobre, a teraz ideš znovu strieľať a znovu strieľať a znovu strieľať. Takže je to také dosť na psychiku, ale ako v pohode. Aj zajtra mám tréning, bol som aj na odpalisku, keď pršalo. Tam je také odpalisko, nejaké 365 sa to volá. Kryté, zakúriš si, zasvietia na teba, z hora, z dola, aby ti zima nebola. Aký si mal pocit z toho, keď si odpaloval z tej podložky? Lebo je to niečo iné. Ako to vnímaš? Vnímaš to v tom rozdiel, ako keď si na ihrisku, alebo na tých cvičných plochách? Vieš čo, keď som na ihrisku, na cvičnej ploche odpalujem z podložky. Aha. A niekedy aj styčka. Na ihrisku takisto niekedy styčka, niekedy už vlastne iba zo zeme. Bo minulé, keď som bol naposledy, tak aj odpaloval som priamo, ale iba bez tyčiek. Hej. A teraz som vlastne išiel priamo z podložky. Ale je to trošku... Toto je ten problém, čo ešte ja na tom pracujem, že ešte sa bojím ísť po tú zem, ako sa hovorí. Vieš, že sa ako keby bojíš udrieť. Hej, že ja neviem, že či sa bojíš, že trafíš, že zlomíš tú onu alebo že ako keby si zakopol. Jasné. Toto je vlastne to, čo aj pri tom čipovaní. Takisto, koľko si trafím napriamo, že to potom letí, vieš, niekde rovno. Že toto trvá, no ale... No a povedz mi prosím ťa, čo mňa zaujíma, lebo veď konec koncov ja som tú kartu robil naozaj dávno. Ako to vlastne prebieha? Ty čo, prídeš na ihrisko a aký je vlastne, ako začínate, alebo máte nejakú rozcvičku, alebo aký je vlastne ten priebeh toho? Najprv máš rozcvičku, hlavne na tie ramena. To, keď sa dáva palica dozadu, tak to ako, vieš, rozcvičíš poriadne, potom sa dávajú nejaké odpaly. A začínaš akými dlhými palicami, alebo? Začneš jednou rukou. Akože úplne na začiatku by si mal začať vlastne iba házať loptičku. Že vlastne kývadlo, hoď. A potom vlastne miesto tej loptičky máš palicu a vlastne iba kývadlo, hop. Chvíľku trvá, kým pochopíš, že to nie je o tom, akou silou do toho praskneš, ale ako to urobíš, ako sa celý dotiahneš, vieš, všetky tieto veci. A čiže jednou rukou, potom sa musíš naučiť tú palicu držať. To je takisto základ. Potom vlastne iba kývadlo. Potom kývadlo aj telo. Na konci kývadlo aj vlastne tá palica do nejakého tomiašťa úplne ide, lebo to keď idem dole matricky rozhádže. Čiže tieto odpaly sa robia, potom sa ide robiť nejaký putting, potom skúsime zase čipy a potom ideme. Slušné. Ako kedy, vieš. Slušné, lebo veď konec koncov sme sa bavili vtedy, keď ja som tú kartu robil a ja som nemal všetky tieto vstupy. Napriek tomu, že tréner bol dobrý a dosť mi to dalo na začiatku, ale tak my sme to absolvovali naozaj za ten víkend. Ale toto je presne to, že ty môžeš chytiť víkend, že napríklad teraz sa ti darí, OK, skončíš zelená karta, bum, a myslíš si, že a potom prídeš. Nie, to bola tragédia. Akože áno, ale ja som vedel, že s tým športom ako neprestanem. Ja som začal, ja ti poviem tak moju skúsenosť, ja som dostal zelenú kartu, super, bol som pyšný na seba, že teda už mám kartu, spravil som to, lebo opäť, čo sme sa bavili, nie je to len o tej praxi, ale je to aj o tej teórii, hej, ako je tam veľa pravidiel k tomu ktoré tomu prináležia a tak ďalej, ktoré musíš vedieť. No a išli sme už teda sami na to ihrisko, kde sme začali hrať. Na prvom odpale som stratil 11 loptičiek. 11 po absolvovaní zelenej karty. Mal som... To si bol na tých Ostraviciach zase. Nie, to som bol na Horali. Či na Horali. Tam neviem, či sme sa o tom bavili, ale tam ťa zoberiem. To je strašné. To je strašné ihrisko. Je to mimoriadne technické ihrisko. Ale ako Ratio vždy zahrám, lebo je to také moje prvé ihrisko, ktoré som hral. Čiže mám k tomu takú nejakú väzbu a k tomu rozumieš. Mne sa na to naši kamaráti sťažovali, že sa tam chodí veľa do kopca. Že... Je to strašné. Je to ako naozaj, je to na kondičku ihrisko, je technické, máš tam úzke fairway, tie jamky nie sú dlhé, ale je veľmi technické, ale hovorím, mám k tomu vzťah a pôjdeme si ho zahrať, uvidíš to sám. Musíš si to zahrať. Takže čaká ťa toho ešte veľmi veľa. Čiže hovorí, že tá zelená karta v poriadku. Zelená karta bude v poriadku, keď ju budem mať. No ale akože nenáhlím to. Teraz zase pršalo celý týždeň, dá sa ísť na tú krytu aj na to odpalisko, ale
radšej som počkal, zajtra mám ísť, dúfajme, že teda, že nebude pršať, že si niečo zahráme. A však i keď Roman slúbil, že príde, čiže on je tiež, Môžeme ho vyspovedať. čo sa týka golfu, keď som sa s ním rozprával, však on to porozprával určite sám, ale ja si pamätám ešte, keď som trénoval fotbalistov Rajských Štiepic do Rastencov aj jeho, ale to on ešte tak skúšal, potom prestal a potom my sme prišli vtedy vlastne ešte nefungovali ani žiadny klub na Slovensku poriadne, možno, že na Táloch, ja neviem, Rajec nebol. A on v podstate, my sme prišli chalani na ihrisko, fotbalisti, a on pri jednej bránke mal podložku a odpaloval loptičku na druhu. A to bola... Ja som na to zabudol, len on mi to spomínal, potom som si to spomenul, že tak bolo, to bolo pred 20 rokmi a viem si, a čo tu len ten blázon odpaluje loptičky, ja že golfista, viem, dobre, ale ideme hrať fotbal, odchod, ne? No a on vlastne takto si tam chodil dennodenne, on si doma si urobil tú klietku na odpaliska, urobil si chipping, skúšal a on vlastne sám sa učil. Videa, natáčal sa, aby videl, ako to robí, pozeral videa na YouTube a on vlastne potom išiel spraviť zelenú kartu, že to prišiel nejaký, už keď v Rajci, akože otvoril, lebo on to mal potom na starosti, prišiel nejaký tréner z Košica, že kvôli zelenej karte alebo niečo také a sa pozrel na neho a hovorí, okay, vieš. A vlastne týmto odpalom, týmto tréningom, tak reprezentant, profesionálny hráč, ale tomu sa treba venovať. Super. Musíš. Koniec koncov, keď chceš už dosahovať takéto úspechy, tak musíš sa tomu naozaj ako venovať jednodenne. No ale povedz mi ešte, my sme objednávali nejaké oblečenie. No. Že ako to vlastne, ty si to vyzdvihol, koniec koncov spolu sme to nejako objednali, ale ja neviem, že aké ti to prišlo, aké to bolo, koľko vlastne ťa to stálo vo finále. Trafili sme výborne, jediný problém, čo mohol vzniknúť, boli topánky. Ako tričko či je väčšie, menšie, nie, ja viem, ale tričko je dobré, čo to sme dávali L-ko, tuším? Nepamätám si M-ko, neviem. Topánky sme trafili, no a loptičky a tyčka, tie sú ešte nepoškodené, tie ešte hrám s tými starými Romanovými, čo vydáva, nie? Mám tie zelené, nie? Áno. Čo som teda, aby sme teda povedali, že čo som sa teda ako naučil v rámci začiatkov, že vždycky pred turnajom alebo pred hrou si hráči povedia, aké majú názov a číslo, hej? Čiže to je nejaký nový poznatok, ktorý som sa naučil a si mi potom hrajú. Hej? Čiže loptičky sú ešte nepoškodené a preto som chcel od teba, aby si mi povedal to S-ko, lebo si chcem doma skúšať tie chippingy, lebo nič doma nemôžem skúšať. No lenže... Nespomínal si mi, že máš za domom aj les, alebo horu, alebo niečo také? To by si mi musel dať tých 300 loptičiek. Ale... No ja s tým mám problém, ja ti ich naozaj dám. Keď si odo mňa kúpiš tie palice, tak dám ti to v cene. Veď, ale nádherne som rozmýšľal, že ono by sa to dalo odpaľovať, no potom by som... No máš styčka s driverom, to môžeš valiť do lesa. No a dobre, toto zatiaľ nechajme tak, len ten chipping by šiel. Chápem. Len som teraz 2 týždne nekosil, pretože stále pršalo. No jasne. A minulý štvrtok som chcel kosiť a pokazil som lánko na kosačke. Tak budeš hrať z rafu, aj to sa treba naučiť. Pri tých začiatkoch ti to bude dokonca aj lepšie ako z pokoseného. No ten chipping mi mohol byť, no. Čiže mi viem ti aj jamku požičať. Mám aj jamku, vieš si ju navrtať normálne jamku, klasickú, regulérnu s priemerom, ako sa hráva. Tak takúto jamku mám a už len do toho si dáš nejakú tyčku, ako chceš, aby si to videl teda, keď bude nepokosené. Ale čo som to ja chcel? S-ko alebo P-čko? S-ko. Asi S-ko, to je jedno akákoľvek vec, že je dobrá. Takže, OK, to sme iba tak odbehli. Čiže topánky v poriadku, loptičky... A topánky máš aké? Spajkové alebo bezspajkové? Čo sme sa vtedy bezspajkové. A to sme si hovorili v prvom dieli. No, ja ty si myslíš, že ja si pamätám. Dobre. Vieš, že to musíš ešte raz. Spajkové. Spajkové sme sa bavili, že zo spodku máš také ako ručičky kvázi, alebo také nožičky, ihličky. Také veľa. Tak nie, v takých trsoch. Aha. No, to sú spajky a potom máš tie tarfové, čo máš vlastne iba ako ihličky, keby popichané zo spodu, aby sa ti nešmykalo. Tak teraz mi dávaš ťažké otázky, ale mi sa zdá, že skôr tie druhé, lebo tie ihličkové. Lebo tie trstínky by som si asi pamätal. Asi ihličko. A dobre sa ti v tom chodí? Je to fajn, nešmyká sa ti? Dobre, super. A minule som sa po tréningu chcel ísť nájsť a sa mi nechcelo prezúvať a vrajím Romanovi, že myslíš, že ľudia zistia, že to sú golfové, a on že nie, ja chodím v golfových aj na diskotéky. No, dokonca. Takže som išiel normálne do obchodného centra sa nájsť v golfových topánkach. To keď chceš ukázať, že na to máš. Ináč sú pekné. Veď určite, áno. No a čak tričko normálne, mikinu som teraz začal nosiť svoju aj vestu dokonca, teraz boli také počasia. A šiltovku zvykol si už? Šiltovku nemám, čo som šiltovku nekúpal. Ale spomínal si, že máš doma nejaké šiltovky. No hej, ale nenosil som to. Ale rukavicu som skúšal. Ozaj, no a rukavica ako?
No neviem, lebo práve tu, akože skúšam pri odpaloch aj rukavicu, aj bez rukavic, ale práve tú hru, čo som ti dával, že bola úplne katastrofálna, tak to bola práve vtedy, keď som tú rukavicu mal. Len to ako ja netvrdím, že to bolo Chápem, kvôli hej, tomu, hej. len akože minule som už nemal na odpalisku, bolo to lepšie, ale To není tým. Ja ti Tiež si poviem myslím, tak, že ako že zvykni si na tú rukavicu, je to naozaj dobré, je to hlavne bezpečné a v lete, keď sa ti tie ruky potia, naozaj sa ti budú šmýkať tie palice. A je to diskomfort pre teba. Lebo čo sa stane, keď ju nemáš a šmýka sa ti ruka, tá palica ti nevyletie a nezabije niekoho, hej. Ale tam sa skôr bavíme o tom, že už vieš ten pocit z toho trafenia z tej loptičky aj dobrý, aj zlý. A keď tam mikromilimeter vytočíš tú hlavu inde, tak už ten pocit je zlý. A vlastne tá rukavica ti má zabrániť tomu, aby sa ti pretačala v rukách tá palica. Takže... No lenže mne sa to pretačalo aj preto, že vlastne mal som Romanové a Roman má menšie ruky a možno, že aj kvôli tomu, neviem. A čo ti bola veľká tá rukavica? To si akú Nie kupoval? rukavica, ale Aha. že by bola malá táto... Grip. No, grip. Aha. Čiže ja už som mal potom, už keď sa mi to prestalo dariť, tak už som mal pocit, že to nedokážem naštrovať tak, aby to bolo dobré. Už som bol, ja neviem, či som bol psychicky... Ale na psychiku je to mimoriadne ťažká hra. Na psychiku, ale vieš, prečo to tak je? Lebo keď som išiel prvýkrát, tak som vôbec nič neočakával. A dopadlo to lepšie, ako som čakal. Ideš druhýkrát, a už tak už máš čakáš očakávanie, že zahráš tak ako minule. Alebo lepšie. No, alebo lepšie. A keďže to hneď prvý odpál, druhý bol taký, že... A bolo to úplne že katastrofa. Nie, poviem ti to tak, ja aj častokrát, čo sa mi stáva na turnajoch, keď mám prvú a druhú jamku dobrú, že ju naozaj zahrám pár plus 1 plus 1, hej, plus 2 už nie je dobrá jamka, ale plus 1, keď ju zahrám prvé 2, 3, tak mám obrovskú šancu, že dobre dopadnem. Ak prvú zahrám naozaj zle, tak už viem, že proste ten turnaj pre mňa skončil a viem, že všetky peniaze, čo som dal za štartovné, za dopravu, za neviem čo, tak už sú úplne vyhodené, lebo keď zahráš na prvej jamke plus 4, nedaj Bože, áno, že máš ako kvad, tak ako to chceš potom dobehnúť? To sa nedá. No, dobre dobehnúť, ale aspoň si zahraš. No tak vieš... Áno, len už po tých 4 rokoch už si nechceš len zahrať. Už chceš vyhrať, vieš. Už je to také prírodzené. Dobre, môžeš ty po 2 jamkách sa zbaliť aj s dobou? No môžeš, ale tak to už je zbytočné asi. No, lebo väčšinou je si to hracké, nie je to asi hracké. No určite nie, aby som to nespravil. Ale keby to niekto zvážoval, tak môže sa stať, hej, že odstúpiš z turnaja, no ale je to také. Vtedy sa mu to počíta čo? Nič, normálne sa škrtne. Čiže vlastne, OK, takže ty keď si bol na 17. jamke a videl si, že to máš posraté, mal si odísť a mohol si vás No stále... nie, dokonca ja môžem urobiť aj to. Nie, tebe sa upravuje handicap, aj keď si škrtneš. Lebo ty hráš tých 18 jamiek a za každé skore, hej, za každú jamku máš nejaké skore. A povieš si, že jedna jamka, dokonca to je aj v regulách, po tom, čo si budete s Romanom prechádzať, že ty keď si na turnaji a už vieš, že hráš, ja neviem, 10. ranu na tej danej jamke, tým pádom zdržuješ, lebo už si 10-krát odpalil a tak ďalej, takže zdržuješ, takže ty už by si ju mal regulárne škrtnúť, aby sa ti nepočítala do celkového skore a už ju nedohrávaš a ideš na ďalšiu jamku. Hej, treba, že si v polovice pola. Čiže aj keď skončíš polovice, ty sa škrtáš turnaj, ale tebe tých 10 jamok účtujú, akože počítajú? No hej. Čiže ti pokazia handicap tak Áno, či tak. pokazia ti handicap tak či tak, ale z hráčského profilu a z pravidla a z toho gentlemanstva voči tomu, aby si nezdržoval ostatných, by si ju mal škrtnúť a už ju nedohrávaš. Lebo nemá zmysel ju dohrať a potom si škrtnúť, hej. Čiže ty si ju škrtneš a proste už potom už nejdeš ani na green a už rovno ideš na ďalšie odpalisko a čakáš, kým tí, ktorí hrali normálne, už idú s tebou. Väčšinou vidíte súbežne, lebo to tak vychádza časovo. A ty ideš na týždeň do Tajska? Áno. Ideš aj hrať? Chcel by som, uvidím, aké bude počasie, lebo zatiaľ to počasie tomu úplne nenasvedčuje. Tam je nejako divoko? Je tam, tak je tam daždivo, no tam, kde idem ja, väčšinou prší vždy ráno, respektíve z noci do rána, do nejakej 5. V tomto období do nejakej 6. rána, ale čo je zase privetivé, je tam vlhšie počasie, ale vlhšie z pozície toho, že tých stupňov tam je okolo 28, takže nie sú to tie 35-6 stupňové teploty, lebo ako v tom hrade naozaj nezmysel. Ja som to skúšal a to je peklo. Dobre, ale palice si nebereš. To je iba, že keby si požičal. Nie, palice by som si tam asi požičal. A nejaký trip máme teraz? Taký rozrobený, rozplánovaný? Myslíš, že pôjdeš niečo? Vieš čo, dozvedel som sa o jednom kontakte, kto by vedel zabezpečiť v St. Andrews na Old kurse, to čo sme sa rozprávali, tá golfová meka v Škótsku, presne. A tam je zima. Bolo tam teraz 20 stupňov, 10 dní po sebe. No dobre, no ale chcem ti povedať to, že čo sme sa vtedy rozprávali, že na ten Old Course je mimoriadne ťažké sa dostať, hej, to ako ty, fanúšik fotbalu, si chod zahrať na Old Trafford, no, kedy ťa tam pustia, hej. Takže toto je niečo podobné, ale je tam tá možnosť. No ale nám ako neregistrovaným hráčom v klube
je lotéria o ten tea time, môžeš ho dostať raz za rok, nemusíš ho dostať a tak ďalej. No ale máme teraz chalana, čo by nám eventuálne vedel vybaviť, že by sme si mohli zahrať. Je tam člen v klube St. Andrews Old Course a má každý deň možnosť jeden flight si rezervovať. Takže toto by sme chceli využiť, napriek tomu, že tento fíčko tam vychádza okolo 360 libier na osobu. Ja som teraz videl také všaké zájazdy do Turecka, že noci plus 3 fíčka, plus tieto veci. Takže to by bolo celkom také zaujímavé. Sú len, teraz tam je teplo. Videl som potom jednu, ale to bolo vlastným lietadlom. OK. Na 3 týždne. Všade sa hrá golf. Koľko tam bola cenovka? Cena tam bola asi 95 000 na osobu. Ale musí to stať za to. Tak určite. Akože ak má niekto z divákov 96 voľných. 5-hviezdičkové hotely, Jasne. raňajky v cene, niekde aj večere. Každý 2 dní sa mi zdá, či ako to je niekde inde. Jet, súkromný, všetko. No ale 95 000. No, takže... Keď vyhráme nejaký lepší turnaj. Nechceš Volvo? 230? Alebo také niečo? Neviem, prečo? Máš nejaké náuke? Teraz som pozeral, že jak sa to volá? Karlštejn, tam je nejaké risko. Áno. A že tam sú nejaké 3 turnaje a v rámci tých turnajov sa mi zdá, že na 14-ke all-in-one môžeš dostať. Ako to je vtedy? To môže, to aj keby si šiel... Nie, musíš byť účastníkom turnaja. No však účastník turnaja. Áno. A v ktorej kategórii? Úplne v ktorej kategórii. Ty Čiže môžeš byť posledný. Ale dáš v poslednej kategórii, dáš to tam a to je úplne jedno. Áno. No tak treba to tam ísť. To je napríklad, ako sú pridružené súťaže na golfových turnajoch a bude to aj teraz v Čeladnej. Máš klasický turnaj, kategórie, všetko, kto vyhrá podľa stablov, vyhrá, to je regula. A potom máš pridružené súťaže, čo je longest drive. To znamená, že najdlhší odpal na konkrétnej jamke. Čiže oni tam vlastne dajú k tomu nejaké... Je zvlášť cena. Nejaké... Ako na štandardná súťaž. Takže máš longest drive a nearest to pin. To znamená, že na nejakom trojpare vyberú trojpar a keď si najbližšie k jamke, vždy je pri tej danej jamke, pri tom trojpari, keď sa bavíme o nearest to pin, hej, rozumieš, hej? Čiže nearest ako najbližšie k jamke. No. Ako pin, ako jamka. To znamená, že vždy je na danej jamke, môže to byť 14, 15, 16, irrelevantné, je tam meter a tabulka. A ty keď odpálíš, tak ty v podstate dopadneš na green v nejakej vzdialenosti od jamky. A keď si myslíš, že by to mohlo aj byť, tak na konci greenu býva tabulka s metrom, zoberieš si meter, odmeráš si, koľko je tam a zapíšeš si na tabulku, ja neviem, že ja, Sebastian, som bol 1,3 metra. Hej? No a všetci, keď odohrajú, tak na konci ide maršal a pozbiera tú tabulku. No a príde a vyhodnotia, ktorý bol najbližšie. Samozrejme, že sa v tom neklame. To tým chcem povedať, hej, že áno, môžeš tam napísať 10 cm. Ale musí to byť z prvého odpalu. Z prvého odpalu a dopadnú to na green a ostať na greene. No a to isté je longest drive. To znamená, že odpaluješ na jamke, kde je longest drive, ako pridružená súťaž. Čiže to musí byť 4-5 pár? Áno, určite 5, určite 5, presne tak. A hlavne ty, keď pálíš, tak musíš dopaliť na fairway a loptička ti musí ostať na fairway. Nemôže to byť tak, že odpalíš, ja neviem, máš slice, točí sa ti to doprava do lesa, ale v podstate ako na úrovni si najďalej, ale to sa ti neráta, áno, lebo si není na fairway. To isté sa mne raz stalo, konkrétne na Taloch, bol tam longist, palil som prvou, tu som stratil a palil som druhou a prestrelil som ten longist, ktorý tam bol asi o 15 metrov alebo okolko. No len hold sa mi to už nerátalo, lebo som išiel vlastne druhou. Aha. Takže som ani nemal... Čiže aj za to dávajú nejaké ceny potom? Áno, za to býva normálne, aj trofej býva longist a tak. Akože... A teraz v Čeladnej to také nemáš? Je. Je? Ktorá? Aj longist, aj nearest. Takže budeš si zapisovať? No, idem na to. Idem to triafať. Môžeš držať palce. Môžeme si to potom zreferovať. No dobře, takže v podstate sobota je Čeladná, útorok odlietaš. Útorok je let. OK, no ja si dorobím tú kartu. Dorob si kartu, ja keď prídem, ja už rátam s tým, že už pôjdeme hrať. Nechcem nárobona tlačiť, ale už... Budeš musieť. No, ale poviem ti, aj keď si iba povedal, že nevieš, či turnaj, treba chodiť na tie turnaje. Nie je to ničím iným ako bežnou hrou, keď ideš s nami s kamarátmi. No. Je to len o tom, že má to úroveň, má to väčšiu úroveň, máš tam obed, vieš sa porozprávať, stretneš aj cudzích ľudí, s ktorými sa vieš pobaviť o golfe. Len vieš dobre, asi neviem, či pochopíš, čo ti hovorím, že pôjdeme my dvaja si zahrať takto tenis a budeme si takto ťukať. A teraz povieš, že hráme o 5 eur, hej? O posratých 5 eur. Áno.
ale vieš, že znervozníme obidvaja. A nejde o tých 5 eur. Ide o to, že ideme hrať o Podvedome to, kto máš- vyhra. Áno. No a teraz, to máš presne ako keď som napríklad išiel na tom ihrisko teraz, že bol som na odpalisku. Bum, bum, bum. Prišiel som na prvú jamku, postavil som si tú loptičku a už som videl, že toto ale nesmieš posrať. Vieš, že to je iné, ako odpaliť. No a teraz, či toto je už nejaký vyšší level, hej, že už ideš hrať, Áno, keď pôjdem s tebou. áno. A teraz viem, že keď pôjdem na turnaj a postavím si tú loptičku zase prvýkrát na tú onu, Áno. tak to bude zase ešte vyšší level. Zase že... No, ja ti poviem, lebo keď my chodíme rekreačne hrať mimo turnajov, tak vždy hráme ako o niečo. Hej? Že nie je to len tak. No, o to mi nejde. Ale takže, keď pôjdeme my dvaja, tak vymyslím si, môžeme hrať o dobožku, alebo iba tak o prvenstvo, alebo proste, ale Keď chceš pôjdeme my vyhrať, dvaja, hej? tak aj keď sme o nič nehrali, aj tak budem... Aj tak si nervózny svojím spôsobom, No, lebo áno, hráš o niečo. oproti tomu, že pôjdeš sám, No, alebo to je že si jasné. na odpalisku. No. Ale ten turnaj je napríklad ešte zaujímavejší aj v tom, keď ťa rozhodia a ideme spolu v aute, ideme na turnaj a tebe dajú úplne iný flight a ty No. hráš úplne s cudzými ľuďmi a hráš pred cudzými ľuďmi. No. A to je zaujímavý pocit. Ja to mám napríklad rád. Mne to absolútne nevadí. Ja som dokonca mám lepšie výsledky, keď hrám s cudzými ľuďmi ako s Viacej sa možno kamarátmi. snažíš. Viacej sa snažím. Ja som toto videl, keď som hral práve teraz tú jamku s Romanom a vlastne išiel som hrať a už mi to fakt nešlo, ale prišla tam nejaká pani sa Romana niečo opýtať, už tam stala, tak čakala, lebo nemohla prejsť Áno, ďalej, áno, kým áno. neodpalím. Tak mi bol, najprv som si myslel, že jej poviem, že nech ide, lenže to je blbosť, to je povieš, že choďte 100 metrov, Mhm. či som vedel, že to neprejde, tak vrajím si, no nič, budem musieť odpaliť. No. Ale Ale dal viac som nad to tým dole. rozmýšľaš, snažíš sa a preto si myslím, preto raz chcem ísť na tie turnaje v podstate už, kde budú tie kamery a všetko k tomu pridružené a tam No, si ešte aj s myslím, kamerami? že... No samozrejme. Tak to by si musel byť kde, ale potom. No No, veď- normálne profesionálny, nie? Aj amatéri majú kamery. Hej. Napríklad bude sa hrať veľmi zaujímavý turnaj 14.6. na Penaty. Mhm. Je to Pro Am. To znamená, že turnaj bude skladaný z jedného profesionála a 3 amatérov. A môžeš tam ísť s handicapom do 36. No dobre, ale oni ti urobia ten flight vyskladajú, alebo nie? Áno. Ty keď sa prihlasuješ, tak povieš, mám profesionála, alebo mám dohodnutý flight, alebo nemám. A keď nemám, tak oni ťa pomiešajú. Čiže môžeme ísť ja, ty, Roman a No, niekto? asi áno. Ale ty nemôžeš, lebo ty máš 54 handicap. Ty by si musel Do klesnúť júna? na 36. No jasné. nič držím sa- palce. to Nie, som akože- Tento rok... No, ja ti tak poviem, na Však mojom... dobre, ale povedal si 4, nemôže tam byť ešte jeden aj do 54? Nie. Nie, OK. Nie, lebo je na 36 viazaný turnaj. Štartovné je 350 €. Je to dvojdňový turnaj. Normálne kat, všetko. Koľko bereme? Neviem, aká tam je prize money. Neviem. Priznám sa, že neviem a neviem, či vôbec je, ale je tam Pro Am. To znamená, že ty keď dobre vyhráš, môžeš dostať štatút ako amatéra. Ako amatérskeho golfistu, hej. Nie to, čo sme my sme hobby. Ale to už je ako Am, že si ako Dobre, amatér. a AM je od koľko handicap? Vieš čo, tam budú okolo singlov, ale vieš ty dostať ako amatérsky štatút, aj keď si väčší, keď začínaš, hej? Neviem ako to funguje. No ale je to vlastne deň potom, ako priletím, takže úplne asi to nedám a to ma mrzí. No ale hovorím, že na margo toho handicapu, že po prvom turnaji ty keď pôjdeš, a už to je jedno, keď sa budeš cítiť, musíš sa ty na to cítiť a povedať si, áno, dneska je ten deň. Ja ťa k tomu budem tlačiť, ale to je prirodzené. Ja po mojom prvom turnaji, keď som bol 54 ako ty, tak ja som klesol na 22. Hneď po prvom turnaji. Stúpol, nie klesol. No dobre. Chápeme sa. Chápeme Mal sa, som hej. 22 handicap. Hneď po prvom turnaji. A ten 22 handicap som mal 3 roky. A nevedel som s ním nič urobiť. Furt som bol proste na tej istej úrovni. Ale to tým chcem povedať, že dokážeš klesnúť až o takéto číslo. Aha. Saška, keď hrala moja žena, tak 54 handicap. Išla do tých Piešťan, kde potom vyhrala tú prezidentku a klesla na 30,1. Aha. Takže dá sa to. Akože keď fakt dobre zahráš, čo ty po týchto tréningoch, ja si myslím, že by si mal. Môže sa stať. No Tak. pôjdeme. Kedy to prídeš do Tajska? 13.6. No, dobre. Takže keď prídeš, No dovtedy už by si to mal už by som buchnúť mal aspoň 2 zelenú turnaje. kartu. Zavolám Romana, A pôjdeme si spolu zahrať s ním. pôjdeme, natočíme zase ďalší diel, opýtame sa ho, ako teda tie jeho začiatky a tak. Keby nie, tak ho prehovoríme, nech tú už kartu podpíše. A Budem pôjdeme musieť si pred zahrať. svetkami. Dobre, tak Dohodnuté sme. držím ti teda palce v tej čeladnej. Ďakujem, dám ti info, ako Nejaké som dopadol. fotečky a také srandy, aby sme potom na budúce vedeli pridať. Všetko A ten šťastný let do toho Tajska, keď prídeš naspäť, tak sa vidíme. Ďakujem ti pekne. Okay. Všetko dobré. Podobne, Ahojte. čau.